nami privítať dnešných hostí. To je mi novinár Arpád Šoltes. Spisovateľ, novinár Michal Havran. A ako moderátorka Veronika Kvietková. Ako som už skorej spomínala, diskusia bude na tému sloboda slova, sloboda médií. Takže myslím, že by sme mohli začať. Dobre, takže keďže Danka už uviedla hosti, tak ja prejdem teda rovno k téme našej diskusie. A moja prvá otázka smeruje k vám, pán Arpád Šoltes. Keďže vo vašej minulosti... Tu sú voľné miesta ešte vpredu. Tu sú voľné miesta ešte. Prepáčte, že vám do toho vstupujem, ale vidím tu voľné stoličky, tak... Hej. Dobre, čiže vrátim sa, keďže vo vašej minulosti ste emigrovali a požiadali o azyl v Grécku. Aká bola situácia z vášho pohľadu, ktorá vás prinútila k tomu? To bola individuálna situácia, ktorá ma prinútila. Je to celkom vtipná historka, ja som ako typický príklad zle informovaného občana socialistického Československa emigroval v auguste 89. Čo bola zároveň moja prvá šanca na emigráciu, lebo skončil som nejakú strednú školu, po ktorá som tuším, že keď sa dobre pamätám, keď 25. mája som maturoval, 26. ráno som nastúpil normálne do práce. Tým, že môj starý otec bol statkár, otec bol emigrant, v 68. bol s kamarátom fotiť sovietskú inváziu, teda inváziu podľa Varšavskej zmluvy v Košiciach, ktorý pamätník sovietským osloboditeľom. Jeho kamaráta postrelili do hlavy, otca do nohy, on potom v 69. emigroval. On odchádzal 26. augusta 69, ja 26. augusta 89. Bolo vlastne to prvé leto po skončení školy, keď už som mohol mať dovolenku a nejak som si vybavil vycestovaciu doložku. Teda všetkých som presvedčal, že som blázon ísť na západ, kde treba pracovať, keď tu stačí chodiť do zamestnania. A oni mi to uverili, lebo to bol vtedy taký celkom obvyklý postoj. Čiže ja som tu nemohol som študovať, nemohol som ísť na gymnáziu, nemohol som ísť na vysokú školu. Horko ťažko sa podarilo nejak vybaviť, lebo však aj vtedy sa všetko vybavovalo, že teda aspoň učenka s maturitou. A to bolo asi tak najvyššie vzdelanie, ktoré som smel dosiahnuť v socialistickom Československu. Čiže potom som šiel do toho Nemecka, tam ma zastihli udalosti a vtedy som úplne sebecky sedel pred tou obrazovkou a hovoril som si, že súdruhovia, raste mi ju, posrali, neposerte mi ju aj druhýkrát, nevzdávajte to. Ale oni to vzdali a ja som sa v 90. vrátil budovať kapitalizmus teda. Ja som naozaj uveril tomu, že tu bude nejaká slobodná spoločnosť a že má zmysel sa vrátiť a študovať. Dalo sa v tom Nemecku reálne zostať, mal som tam vybavené miesto, som pôvodne vyučený mechanik pletacích strojov. Najhorší mechanik pletacích strojov, akého kedy mali v Paprasvite naozaj. Myslím si, že podľa mňa oni vedeli, že sa nevrátim z toho Nemecka a dúfali, že sa nevrátim. Napáchal som tam celkom solidné škody, aj keď to nebola žiadna sabotáž, pretože tieto ruky sa nehodí na manuálnu prácu. A už vôbec nie na jednu mechaniku. Čiže potom som sa vrátil a naozaj som veril tomu, že nechcel som zostať pracovať. Naozaj vyšiel som z nejakej textilky v Nemecku, kde mám im bratranec, ktorý žil v Sydney a mal tam pletiarský závod, aká to náhoda, že som študoval toho mechanika pletacích strojov. Mi vybavil teda nejaké miesto v Nemecku, nejakého svojho obchodného partnera, kde som aj bol, aj som sa dohodol, aj som si pozrel tú fabriku. Keď som prechádzal cestou von tou bránou, som si hovoril, že prebo ty debil, ty nechceš byť mechanik pletacích strojov. Choď pekne domov, vyštuduj niečo rozumné a začne nejakým normálnym spôsobom žiť a možno tam aj urobíš niečo užitočné. Fakt som tomu veril, a potom prišiel 94 ďalší a to už je iný príbeh. Ale v zásade takto, no.
aká bola z vašej strany takáto situácia ohľadom slobody médií v 80. rokoch? Neviem, že do akej miery ste to už vnímali v mladom veku, ale... Mne sú celkom podozriví takí tí veľmi mladí ľudia, ktorí majú 17 rokov a chodia na protesty, lebo ja keď som mal 17, tak som pôjdol do krče. A síce som vedel, že ten režim je úplne zvrhlý, zlý a ja som bol naozaj vychovávaný k tomu, že musí dotiaľ odísť, ale vtedy sme sa mi ani veľmi nezamýšľali na to, že slobodou médií, nič nebolo slobodné. Boli sme naučení, že jednu vec si myslíme, inú hovoríme, že doma rozprávame iné veci ako na ulici, že to, čo hovoríme doma, nemôžeme hovoriť na ulici, lebo s tým môže byť problém. A to, že noviny nepíšu pravdu, sa pravdu ako samozrejmosť. Žiadali sme tú informáciu niekde medzi riadkami. Aj keď už zase koncom tých 80. rokov sa snažila aj tá socialistická tlač, už niekde bolo vidieť také, už predsa tu bola tá glasnosť, prichádzala do Sovietskeho zväzu, snažili sa byť aj kriticky, aj keď práca bola taká, že tým, že to boli odborárske noviny, tak si mohli dovoliť trochu viac, boli ešte tak ošetrované, ako povedať, nejaká pravda alebo nie pravda. Myslíte si, že takéto dvojité myslenie ľudí, že na verejnosti hovoríme niečo iné, alebo že sme ticho a vnútri seba si niečo myslíme, alebo že za dverami domácnosti si niečo povieme, ešte stále pretrvajú spoločnosti? Myslím si, že áno, a ja ani nedokážem zhodnotiť, či to priniesol až ten socializmus, alebo či je to niečo hlbšie v mentalite našich ľudí. Ale a nie je to len to, že to je taká zaujímavostka, že naši ľudia vedia naozaj veľmi dobre klamať v porovnaní, povedzme, s Američanom. Oni, tí Američania, oni fakt veria tomu, že klamať pod prísahou sa nesmie. A keď to robia, tak je to pre nich hrozný stres. My sme schopní klamať tak, že nám to vôbec nepríde ako nejaký morálny pokles. My sa maximálne bojíme, že nám na to príde. Ale nemáme s tým, že vnútorný problém, ja nehovorím pravdu. A neviem, či to je dostatok tohto obdobia, alebo že, či je to tu objavžená nejaká taká tá národná stratégia prežitia, že nevytrčajme veľmi hlavy, myslíme si svoje, robme, čo nám kážu. To je možno skôr otázka na historika, na sociológa, neviem. Ďakujem. Otázka teraz na vás, pán Habran. Ako ste vy vnímali toto obdobie krátko pred pádom komunizmu a možno takéto slobodné médiá alebo v akademickom priestore? Ja som, pardon, dobrý večer všetkým, ja som to nenímal, som fačil jointov veľa vtedy, takže ja si to vôbec nebám, ako to povedal. Neviem, ako by, že k čomu tomu povedať ďalšie. Nebudem klamať, ale proste si to nepamätám. Ja som naozaj po 16 rokov sa venoval tejto kultúre karibského priestoru a tým pádom vlastne ma nezaujímal komunizmus vôbec, že možno by sme boli už tá generácia, ktorá to úplne ako vyradila vlastne, že nás to nestresovalo. Ja si pamätám jedinú vec, že môj vzdialený príbuzný bratranec mojej mamy, konkrétne z Kremnice, išiel na sviečkovú manifestáciu a na veľký stres môj rodičov sa rozhodol, že by prespal akože u nás doma. A moji rodičia boli z toho úplne na nervy, lebo sviečka manifestácia to bola taká akoby že čudná vec, hej, že nejak sa o tom vedelo, že to bude, a ale v zásade akože nikto s tým nechcel mať nejaké opletačky a tá predstava napríklad v mojom prostredí bola taká, že to prídu nejakí akože veriaci z vidieka proste do Bratislavy a že niečo budú chcieť a to mesto podľa mňa nemalo ako, teda akože v mojej generácii nemalo takú kapacitu akože pochopiť to vlastne, že o čo im ide. A ja som si to uvedomoval, že asi sa niečo deje, ale nevedel som presne čo, ale potom vlastne v lete sa mi stalo v 88. taká hrozne čudná vec, ktorá mi v zásade akože zmenila život. V Bratislave boli také burzy platné, ale oni neboli legálne.
A najskôr boli na Kapitulskej, vlastne v takom podchode, kde chodí električka. A potom boli v sade Janka Krála. A keďže ja som už intenzívne sa venoval tej karibskej kultúre, tak som mal našetrené nejaké prachy a chcel som si kúpiť nejaké LPčka sa to volalo. A išiel som do sadu Janka Krála v jednu nedeľu ráno, ale to boli naozaj že ilegálne blízky. A oni boli v zásade dosť problematické, lebo väčšina ľudí tam predávali plagáty z práva Samanthy Fox a Madumy. A akože nič moc, hej. Ale ja som mal taký deal s jedným chlapíkom, lebo som si to už bol predtým pozrieť. A chcel som si kúpiť takú legendárny album Bob Merleyho, ktorý sa že Babylon by Bus. Pod taký dvojalbum a našetral som si vtedy na to 500 korún Československu. A ten človek mi slúbil, že vlastne v nejakom čase, že o 2 týždne, dajme tomu, že tam bude znovu a že tam ten album donesie. A ja som si donesol tých 500 korún, ktoré som zarobil, že som nosil fľaše do výkupu a tak. A v tej chvíli, ako ja som dal peniaze a zobral som si tú plátňu a bol som totálne šťastný, tak zrazu v celom parku v sade Janka Krála zazneli píšťalky a prišlo tam asi 10 Antonov, to boli také policajné vozidla na prevážanie ľudí, nespokojných občanov. A oni nás že brutálne zbili všetky, čo sme boli, že aj predavači, aj tí kupujúci na burze. Ja som bol z toho úplne ako odrovnaný, lebo ja som vôbec nechápal, že prečo proste dostanem výtku Pelendriky za to, že som si kúpil plátku. A samozrejme, že tú plátňu mi fízli akože skonfiškovali a boli sme u dvoch levov na policajnej stanici a oni stále chceli, že aby sme sa priznali nejakým zločinom a ja som ako stále dookola hovoril, že ja neviem, ja proste počúvam karibskú hudbu a to je celé, akože mne sa nezdá, akoby, že by to bol nejaký zločin proti čomukoľvek. Tak nás potom pustili, rodičia pre nás išli a bolo to úplne zlé, ale mne... akože musím fakt povedať, že nevnímal som proste tú vec, na ktorú sa pýtate napríklad, lebo si myslím, že my sme si akoby že nevedeli predstaviť inú spoločnosť. Akoby že my sme si nemysleli, že existuje nejaká alternatívna spoločnosť, kde sa niečo iné hovorí v správach. Ja som Bratislavčan, vyrastal som v Bratislave a teda mali sme ORF, Österreichische Rundfunk, akože rádio, rozhlas rakúskej verejnoprávnej televízie, vysielanie. A ja si pamätám, že napriek tomu, že sme to v Bratislave chytali, tak jedinú vec, ktorú moji kamaráti a rodičia mojich kamarátov pozerávali na ORF, bol vlastne Michael Knight. S takým hovoriacím autom, ktoré sa vlastne ukázalo, že to bola Tesla súčasná. Ale akože my sme to neriešili politicky proste, že my sme naozaj, že z tej ORF si vyberali proste tú zábavu, hej? A zábava bola, ten David Hasselhoff sa volal, myslím, však Michael Knight, ein Auto, ein Computer, ein Mann. To bolo akože, tak to začínalo. A potom bolo, že Die große Zen, a to bol už masaker. To začalo tak 87, 88, to bola rakúska hitparáda, akože dosť brutálne to bolo ináč, lebo to bolo také, ten človek, Udo, nieč to bol, Udo Jürgens, čo ty máš vedieť, tak on vyzeral proste ako otec Martina Jakubca a on uvádzal hitparádu rakúsku a bolo to hrozné, akože bolo to hrozné, ale my sme to ako zbožňovali, lebo raz za mesiac sa stalo, že do Die große Zen, takže veľkých 10 sa dostal nejaký track z Depeche Mode z albumu, že Masses for Masses, hej. A moja generácia žila vlastne na tom, že my sme mali pripravené magnetofóny s kazetami. A keď Udo Jürgens povedal, že a teraz že vám zahráme Depeche Mode, tak my všetci proste, alebo dva gombiky bolo treba stačiť, nestačilo jeden, ale dva, hej. Ten nahrávací a ten play zároveň. Tak to. A potom v škole sme si porovnali, že kto má lepšiu kopiu. Ale vlastne, že môj kontakt
s tým, na čo sa pýtate, bolo teda toto, že televízny seriál, potom, že nezmyselná bitka od Fízlov, ktorý normálne, že bezpríčetne akože zbili decka za to, že si kúpali platne a plagáty Madonu. Dobre? A potom vlastne akože kazety z Dick Rosicem. A to bolo celé vlastne. Čiže ja som akože nevedel, som nebol, že z disidentskej rodiny. Proste nevedel som o tých veciach vôbec. A nemyslel som si, že ten komunizmus, alebo tak, ako to sa nikto tak neprezentovalo. Nie, nám nehovorili, že sme žili v komunizme. Že nám na Gimpli napríklad, ja som mal problémy isté, hej, napríklad, že urobil som príjmačky na školu, na gymnáziu Metodo v Bratislave a mojim rodičom ako povedali, že mám zlý, že sociálny profesor to volal, takže ma odporučili, že na kadrový profesor, že ma odporučili, že na cukrársku školu, hej. No, ktorý fungoval inštitút výchovného poradcu, to bol taký ako kadrovák pre deti. A na to, aby sa mohol človek uchádzať do štúdium na nejakom gymnáziu alebo na akejkoľvek škole, potreboval odporúčanie od výchovného poradcu. Napríklad ja som ho nedostal. No ani ja som ho nedostal. No. Proste... Čiže takéto boli veci, ale ako viete, že tak ja som mal proste 16 rokov, tak to presne čo Arpad hovorí, že je mi to podozrivé, keď vidím 16 ročných ľudí na manifestáciách, lebo nás to fakt nezaujímalo, proste ani... Chodili sme na pivo a rozmýšľali sme pri tom pive, ako dostať spolužiačku do postele, to bolo to, čo nás zaujímalo v tom veku, samozrejme. Môže, Šimečka to mal iné, hej, ale... Ja som povedzme vnímal tú politickú realitu, lebo naozaj proste iná rodinná história a naozaj mňa vychovávali od malička na to, že musím odísť z tej krajiny, ale práve preto, čo hovorí Michal, že... My sme si hlavne nevedeli predstaviť, že túto niekedy môže byť aj inak. A my sme ešte nevedeli, auguste, ako by to mohlo vyzerať vlastne. Ešte vôbec. V auguste 89 nejaký normálny bežný človek neveril, že ten režim sa niekedy zmení. To vyzeralo, že to je navždy. Aký teda vývoj podľa vás nastal, keď komunizmus padol a prišla teda sloboda alebo demokracia, ako sa s týmto ľudia vysporiadali? Bol chaos a potom prišiel Mečiar. A Mečiar nainštaloval nejaký operačný systém, ktorý Zurinda odladil, Fico zaplátal a dnes na ňu fičíme. Je to nejaká forma demokracie, ale rozhodne to nie je liberálna demokracia západná. A podľa vás teda? Začali ste tak viacej vnímať túto situáciu? No potom už hej, jasné. Ja som sa prvýkrát, no, akože v 89. som zakladal, že štrajkový výbor na škole. A vlastne vtedy som asi pochopil, že je to prúser, lebo si nás predvolala riaditeľka a povedala, že keď táto vaša vec skončí, tak ste všetci vyhodení zo školy. Nakoniec vyhodili ju. A potom vlastne prišla vec, ktorá mňa brutálne traumatizovala dodnes. To bolo akože rozpad Československa. To je vec, s ktorou vlastne nikto nepočítal v tom čase a prišlo to veľmi rýchlo. A dodnes si myslím, že to bola chyba. A, lebo mohli sme nájsť nejaký iný spôsob, proste pokojne aj nejakú konfederáciu, neviem čo. Ale teraz, keď sa pozeráme, dajme tomu na to, čo sa deje tu a tam, tak mám pocit, že obe tie krajiny sú stratené vlastne a že časť tej dezorientácie spočíva vlastne v tom okamihu rozdelenia. A to je, ako, že to bola taká veľká vlastne, myslím si, že november 89 akože bol porazený rozpadom Československa. A lebo sa dostali vlastne na scénu také síly, ktoré v novembri sa nejako nehlasili o slovo. Nikde ich nebolo vidieť, nikto o nich vlastne nevedel. Ja som mal akože na gymnáziu takého spolužiaka, ktorý nás zobral na Jakubák, to je také na meste bratské a oslovoval, že Andrej Mišunek, aby som ho neudával. A on mal takú, teraz už má takú brutálnu, taký brutálny biznis, že robí, že tanečné školy pre vozičkárov. Celé v Japonsku, že brutálne firmy má na to a úplne hrozne mu to ide.
A tam som vlastne videl prvýkrát niečo také, o čom som ja dovtedy vlastne nevedel, že čo to je, že ľudácka rodina. On nás zobral do bytu na, on bol na spolužiak na Minku a vždy cez veľkú prestávku tak demonstratívne odhadzoval rohlíky zo šunkov, povedal, že už je to prejedený a nechutí mu to a hádzal to do koša. A raz nás zobral na návštevu a mali trojizbový byt a bývali v dvoch izbách. A ja som si tak pýtal jeho mami, že čo je v tej tretej izbe? A že no, ja tak zatlkal, ne? Ale potom akože povedala, že ona by akože nedbala a ukázala na to. A vošli sme do tej izby. A tá izba bola vlastne, že rodinná kaponka, kde bol oltár s Jozefom Tisom. Tam horeli sviečky, boli tam kvety a všelaké proste šialené také obrázky. A ja som to vlastne prvýkrát vtedy videl, že existuje aj v tom starom režime taká rodinná história ľudácka, ktorá vlastne stále pokračuje v tých bytoch, v tých domoch. A to boli, tí ľudia boli z Bratislavy, vieš, oni neboli akože z Bytče, proste z Tisovho rodiska. A vtedy som sa proste tak akože prelakol, lebo je vždy nepríjemné stretnúť sa s tým momentom, keď zistíte, že realita môže mať akože viac podlôh. A oni žili v nejakom paralelnom svete a tento svet vlastne do istej miery sa dokázal prejaviť na to, že nám rozbil republiku. A myslím si, že sme stále znášame dôsledky toho, že toho 93. roku. Stále. Že to je akoby že tá kľúčová udalosť. A nie je problém v tom, že samostatnosť Slovenska alebo nesamostatnosť. Problém je v kvalite tých ľudí, ktorí to vtedy robili. A to boli všetko šmejdi. Úplne do jedného. Celú Slovensku samostatnú republiku vyhlasovali šmejdi. A toto šmejdstvo proste ostalo zapísané v tom rodnom liste tejto republiky a pokračuje vlastne dodnes. Lebo Mečiar nebol Štefánik, a Čermák a Rokešči, jak sa volali, to neboli akože Masarykovia, to boli proste šmejdi. A títo šmejdi tú svoju kultúru a ten svoj šmejďacký životný štýl dokázali tak hlboko vložiť do základov tejto republiky, že všetko, čo dnes máme teda problematické v tejto krajine, pochádza od týchto šmejdov. A preto vlastne ja som akože začal byť veľmi na to citlivý, lebo som videl, že proste nekvalitní ľudia, aj keď sa spoja do kolektívu, tak nevyprodukujú kvalitu. Akože, ja som bola, keď hral basket, takže 10 zlých basketbalistov akože nevyprodukuje proste kvalitný zápas. Nevyprodukuje, proste to tak je, hej, to je normálne, že štatistická vec. A henty šmedi založili republiku, ktorá dnes strašne trpí tým pôvodom, ktorý má. A ja nehovorím, že to malo, že sa to nemalo stať, ale malo sa to stať, ja nehovorím. Ja iba hovorím, že ten základ bol zlý, proste, že my sme mali, že sme mali kúpiť voľné miesta, aby mi to poďte. Ahojte. Tu sú voľné miesta. Že... Až tamto začalo proste. A že to šmejdstvo sa s nami ťahá vo všetkom. Lebo ľudia proste videli akože fejky, hej, akože od začiatku. A teraz je veľmi ťažké vyrábať akože originály, keď vašim vzorom sú fejky. Tak to je tá situácia, ktorá Arpad nevie lepšie rozprávať. Som s Michalom dnes asi to v jednom detaile, to som povedal, že nikto nevedel.
stará pani Šolcová, moja mamka, keď som jej zavolal v tom 90. roku z Nemecka, že ja sa teda vraciam domov, lebo... Ty si bol pol roka v emigrácii, ne? Zhruba rok, kým som sa definitívne rozhodol. Som mi teda zavolal, že ja sa vrátim domov, lebo nevidím zmysel, aby som ja tu niekde naozaj pracoval ako nejaký mechanik plechacích strojov, keď sa dá vrátiť normálne domov. A ona mi na to povedala dotokav, že ty si zošalel, tí hajzli roztrhnú republiku a bude tu zase nejaký ľudácky režim, zostane kde si. Ja som vtedy neveril, pomaly sa k tomu schyluje. To trvalo trochu dlhšie, ako si ona predstavovala. Súhlasím s tým, že naozaj to, čo som hovoril, že Mečia tu nainštaloval operačný systém, na ktorom fungujeme dodnes, lebo naozaj ani tá Dzurindova vláda nevyužila šancu na nejakú systémovú zmenu, oni ten systém iba odladili a Fico ho iba zaplátal. Čiže on bežal trošku hladšie, zdanlivo kultúrnejšie, nepadal tak často, nezadrhával sa tak, ale je to isté. A ja si myslím, že to, čo si nesie táto krajina v genetickom kóde, to je to Mečiarové víťaz berie všetko. On to vtedy povedal v súvislosti s tým, keď obsadzovali parlamentné výbory a nedali opozícii ani jediné miesto. To bola tá noc dlhých nožov, keď parlament rokoval celú noc až do rána a keď naozaj Mečiar že zlikvidoval akúkoľvek liberálnu demokraciu. Ale on to nemyslel iba na tie parlamentné výbory a tu sa každý jeden víťaz volí, ale každý jeden správa tak, že on berie všetko. U nás, kto vyhrá voľby, sa nespráva ako niekto, kto nadobudol právo spravovať krajinu, ale ako niekto, kto tú krajinu dobil a má právo ju drancovať. Vlastne štát sa stáva jeho legitímnou koristou. On môže deliť medzi nejakých svojich verných a naozaj štát som ja, to je naozaj to je Mečiarov postoj, to je Ficov postoj. Po nejakom času to bol evidentne aj Dzurindov postoj, ako on síce vidieť nejakú prácu, že naozaj dostali nás na západ v tom čase, integrovali sme sa do NATO, do Európskej únie, čo bola veľká vec. Tým pádom on vyzerá pred históriou trošku krajšie, ale ten základný princíp, tá arogancia bola práve aj v tých Dzurindových vládach. V koncu bola taká naozaj, že aj veľmi otravná, ťažko sa znášala. Naozaj tí ľudia vládnu skôr feudálnym spôsobom ako demokratickým. A to, že každé 4 roky, ja sa pokúšam väčšinou, keď píšem nejaký komentár, že dostať do hlav tých ľudí, ktorých komentujem. A ja úplne v tom okamihu súcitím s tým Ficom, že on chudák každé 4 roky musí jesť do zadku tomu odpornému klepsu a zapáčiť sa mu, aby mu tam tie hlasy nahádzali a on im to potom tie ďalšie 4 roky spočíta. Ja sa lezím spýtať publikum, či máme tu nejaké otázky zatiaľ? Alebo môžeme to počať, nech sa páči. Tak intrigujem, ale to človek povedal teraz, tak teraz sme tu videli, ja som náhodou včera videla aj Jura Mravca, doktore, a teraz zároveň aj tento človek pripravil. A do akého štádia to má zájsť, aby to neskončilo až tak zle, ako dáme to na Ukrajinu? Hej, lebo toto sú katastrofické scenárie, čo hovoríte stále, no OK, už teraz je spoločnosť. To je katastrofická história. Deň? No, deň sa, to je to aktuálne. Nebojte sa, tak ako na Ukrajine nebude, tento národ nikdy nebojoval. Ja si čiže myslím, že nie, ale akože, kde bude tá hranica? Slovenská národná stratégia prežitia je, že keď sa priblížia dejiny, že už ich vidíme na obzore, tak zalezieme do diery, vystrčíme zadok a keď nejakú chvíľu cítime, že už sa nič nedieje, tak zase vystrčíme hlavu. Keď vidíme, že dejiny prehrmeli, tak natiahneme krpce, popreskakujeme vatry a keď sa zase priblížia dejiny, tak zase zalezieme do diery. Tu asi jediný pokus o odpor bolo Slovenské národné povstanie, čo je pozitívna anomália v našich dejinách, ale ja si nemyslím, že tu sa bude strieľať. Teda, možno budú strieľať nejakých ľudí, ale tu sa všetci tak akože taktne otočia chrbtom a budú dúfať, že sa ich to nebude týkať. Ono to pôsobí katastroficky, ale to, čo sa deje na Ukrajine, to je úplne iná vec. To nemá žiadne podobnosti s našim vývojom. Nás nebude treba vojensky dobiť, to som tým chcel povedať. Tak aký vývoj predpokladáte? No, čaro budúcnosti spočíva v tom, že je nepredpovedateľná.
viete len sledovať trendy a v tomto okamihu nemáte trend, ktorý by smeroval k udržaniu Slovenska v Európskej únii. No a to ja by som nesúhlasil s tebou. Podľa mňa ten oportunizmus slovenský bude taký, že dokiaľ budú tie rozpočtové obdobia únie urobené tak, že budeme prijímateľmi a nie čistými prijímateľmi a nie čistými prispievateľmi, tak nás to tam bude držať. A tam sa už otvorene hovorí o tom, že nám tie peniaze dočasne aj na niekoľko rokov stopnú a dá sa to veľmi jednoducho, musíme vyšetriť každé jedno euro, ktoré k vám prišlo, pretože teraz vidíme, že sa hrozne veľa rozkradlo a naozaj nám môžu v lege artes zablokovať akékoľvek príspevky z únie, že sa staneme tým pádom neto prispievateľmi dočasne. A tá politická vôľa v Európskej únii dnes je vyradiť V4 z Európskej únie. Mňa čo najviac vydesilo, bolo, som použil ten prieskum do akéhosi komentára, teraz vám už nepoviem presné čísla, ani zdroj, tuším, to bol Eurostat. Zisťovali na Slovensku taký ten sentiment, či sa Slováci cítia súčasťou východu alebo západu. Dobrou správou je, že len asi pätina obyvateľov Slovenska sa cíti súčasťou východu. Zlá správa je, že len asi pätina obyvateľov Slovenska sa cíti súčasťou západu. Tých zvyšných 60% si úplne vážne myslí, že my sme nejaký most medzi východom a západom a mali by sme byť neutrálni. Čo je samé o sebe cestou do pekla. Hej, ale... Lebo dokedy nám budú na západe tolerovať ten oportunizmus, to je tá otázka. On, akože, ja by som si dovolil znovu polonizovať Arpacielo, ak dovolíš teda. Ak nie, tak to proste, ja som oveľa optimistickejší v tom. Ako tým, čím sme prešli od Mečiara, je niečo, čo malo ktorá krajina európska zažila. Ale myslím si, že existuje naozaj taký silný slovenský atavizmus, takéto ťahnutie akože úspešnejším. A to je do veľkej miery spojené aj so slovenským malomešťactvom. A jednoducho, taký ten klasický slovenský malomešťak proste vždy sa bude radšej pozerať na Viedeň ako na Moskvu. Ne? Lebo no, vždy to tak bolo proste, že akože to Rusko, vieš, to je taká akože efemérna záležitosť, že ich to nejak tak mece, keď sú zborovičkovaní, ale v skutočnosti akoby, že oni by tam nechceli žiť, hej, že oni tam neposielajú študovať svoje deti a že neinvestujú tam a nemajú tam peniaze v bankách. Akože, keď prejdeš hranicu východnú, tak tam nemáš nápisy v slovenčine typu, že u nás si môžete uložiť peniaze, ale v Tice máš. A jednoducho tie rakúske dediny sú obsadené Slovakmi. Takže zatiaľ, čo už ani ukrajinské dediny nie sú obsadené Slovákmi, je pravda, že sú obsadené Rusmi, niektoré z nich, tak možno, že to vysvetľuje. Ale myslím si, že je to taký nefunkčný mýtus tej nejakej akože slovanskej, alebo ako to nazvať, spolupatričnosti, ktorý je asi rovnako efemérny ako nejaká predstava o nejakej keltskej spolupatričnosti, lebo oni sa vedia dohodnúť na úrovni nejakého folklórneho festivalu, ale keď sa začnú proste Íri rozprávať aj s Bretoncami alebo s Galičami o vytvorení nejakého akéhokoľvek politického subjektu pána keltského, tak to stroskotá proste, hej? A že ten resentiment slaviansky, on je skôr to ani nie je, že romantický mýtus, lebo nie všetci slovenskí romantici ho prestovali, ale je skôr výsledkom jazykovej bariéry smerom na západ. Lebo Slováci majú jednu úžasnú vec v sebe a všetci ju poznáte z kúpalísk v zahraničí, že keď nerozumiete jazyku, tak keď začnete kričať vo vlastnom jazyku, tak máte pocit, že ľudia vám lepšie rozumejú. Alebo že začnete tak, že dva lístky, hej, že akoby si myslia, že ovládať cudzí jazyk vlastne je, že hovoriť hlasnejšie a artikulovanejšie vlastným jazykom. A to brutálne vidieť vlastne v Mošoni napríklad, hej, pri Bratislave, že v Derie ešte,
Vieš, tam máš strašne veľa tých ľudí, ktorí si myslia, že keď zakričia na tú pani za prepáčku, ale po slovensky, tak ona vlastne zrazu porozumí. A tá jazyková bariéra slovenská spôsobuje napríklad také milnú predstavu o tom, že my si s Rusmi rozumieme. Ale v skutočnosti ja som bol naozaj, môžem povedať, že veľakrát v Rusku, aj v poslednom období, a aj na Ukrajine trošku. A pochopil som, že to je veľmi podobné ako Slovákom v Chorvátsku, ktorí po prvotných akože zábavách na tom, že píča, hej, že zapíča, hej a tak, pochopia vlastne, že to znamená niečo iné. A ľudia, s ktorými som cestoval, vlastne sa ukázalo, že oni nevedia povedať, že oni sa nevedia s tými Rusmi dohodnúť. Že ten mýtus akoby, že tej jazykovej alebo kultúrnej príbuznosti je naozaj veľmi silný, ale on skončí normálne na tom, že v kaviarni si nevieš objednať po rusky nič a po slovensky takisto nič. Že tá podobnosť je minimálna a vlastne skončí to v tej angličtine. A hrozne veľa tých ľudí, ktorí majú tento blúd o nejakej slavianskej spolupatričnosti, vlastne necítia tú jazykovú vec, a necítia ho preto, lebo oni tam v skutočnosti nikdy neboli v tom Rusku. To je tých 20%, no? No áno, ale... Ja desi tých 60, ktorí si myslia, že sme nejakým mostom. Možno by bolo dobre vlastne organizovať im také zájazdy do Moskvy alebo do Petrohradu, aby videli, že sú tam stratení, akože sú tam rovnako stratení proste. Lebo ja rozumiem tomu, že človek, ktorý ide, ja neviem, že do Viedne, ale proste, že ide do Londýna, hej, tak sa cíti stratený. Ale oni nevedia, že v Moskve budú rovnako stratení. Oni ten životný pocit nemajú, lebo do Moskvy nikto z nich nechodí pracovať, nikto tam nechodí študovať, okrem nejakých bývalých politikov slovenských. A proste oni si to nevedia predstaviť, že to je vlastne totálne cudzia krajina a kultúra, ktorá je nám v zásade nezrozumiteľná. Hej? A to ešte netušia, že v tom Londýne ani rodený britský vlok s nimi nebude hovoriť tak arogantne ako bežný Rus. Tak to je už akože, to je ďalšia vec, ale je akože neviem, no proste, čiže ten východ-západ, mne sa zdá strašne dôležité, aby sme sa nejakým spôsobom snažili pestovať tú stredoeurópsku identitu a proste Štiavnica je napríklad typické, akože stredoeurópske mesto, kde všetci majú pocit, že rozumejú tým názvom, ale vlastne, že nikto nevie, o čom ide. Ale všetci predstierajú, že vedia, o čo ide, hej, že Maďari sa tvária, že vedia, o čo ide, Nemci sa tvária, že vedia, o čo tu ide, hej, ale takoby, že Otvergrund, že to není úplne nemecké, akože oni si tak, vieš, to je také, poznáš tú angličtinu blabla, hej, že jak Mr. Bean, keď bol v tom kostole a nepoznal proste texty, piesni, tak na konci iba, aleluja, vieš, poznáš tie pesničky, ne, keď si mal kapelu 11 ročne, a proste to stredná Európa je takáto. Proste, že ona všetkým znieje zrozumiteľne, ale vlastne nikto nevie, o čom hovorí. A to je... Okrem nás, čo vieme aj po slovenskej, po maďarskej, po nemecké. No ale akože ešte stále máš také odchýlky, že dosť brutálne, napríklad v Šťavnici sú slova, že nevieš, odkiaľ pochádzajú. Ja neviem, proste možno boli vykopané z bania a sa tu objavili. Vznikli krásne zmesy tých jazykov samozrejme. A proste to je to akože upresňovanie a definovanie akože neustále presnejšie nášho regiónu je akoby, že to, čo je tá vec, ktorú myslím si, že by sme mali robiť najviac. Ja sa bojím trošku toho, že takou dominantou, že hlavným mestom alebo jedným z centier tej stredoeurópskej kultúry je Budapešť. A to, čo sa tam teraz deje, sa mi až tak veľmi nepáči. A čo je horšie, že nepáči sa to ani v Berlíne, ani v Paríži, ani v Bruseli. Akože nechcel by som ísť úplne po tejto ceste. Hej. Ja viem, ale akože je to súčasťou tej identity, hej, že je tu premelnivosť, nestálosť, pocit, že si všetci rozumieme, ale vlastne veď my sa ani s Poliakmi nedohovoríme. V prvom rade, ako môžu mať Slováci radi kohokoľvek, keď oni ani seba medzi sebou neznášajú. Dobre si, že Bratislavčania nemôžu vystať cepečkárov, v regiónoch nenávidia Blavákov, v Košici aj Michalovčanov. Prešovčanov ešte. Prešovčanov samozrejme. To je... A keď prídu chlapci
chlapci zo susednej dediny na zábavu určite dostanú na budku a... Ale to máš aj to máš a keď si spodnal konca neles na dlhom kone za frajerkou. To máš všade v Európe. Myslím, že to nabiera veľmi akože zaujímavý výbor, len by sme sa vydali. Na to neoslobodeme, ja vidím. Ďanka, prosím, koľko máme ešte času? Koniec, už sme skončili vlastne. Ideme na paňáka. Neviem. 10 minút, že? No. No. A otázka tu je. Michal, veľmi krátko, ako tak, to bude tvoje. Tak, ale ty si tam spomínal, že tie jointy to ako naozaj bolo? Jasné. Tu, Československo? No tak boli akoby, že bio pestovatelia v Pezinku na Záhorí. No ja som v Topolčanoch vyrastal, tam niekto došiel s ideou, že trávu, ideme húru trávu. Hej. My sme normálne si dobrali trávu a páči sme. Kúpami ste fajši. Ale čo to povedať, ona šlapala normálne. Kde to bolo? Do Počanovej. Odvtedy vlastne... Odtiaľ je premiér, nie? Bývali teda. Bývali, tak si to vysvetlilo teraz. Ale spúpavovali úplne. To je masaker. Nie, no tak to bolo ako... Neviem, však sú ľudia, ktorí si to ešte lepšie pamätajú, ale ja mám pocit, že celá tá akoby kultúra okolo československého undergroundu to poznala proste dosť dobre. Ja poznám príbehy o tom, ako prišiel autobus z Prahy na Moravu a vystúpilo proste 30 maničiek a povedal, že prišli sme na Hobbit. No? A ako neprišli na masliaky proste. A to proste bolo, akože táto kultúra psychedelická a hlavne ako tie grofové výskumy a tak, proste to bolo akože súčasťou tej československej neformálnej kultúry a zároveň to bolo aj súčasťou akože folklórnej kultúry, hej, že veď to nie je žiadna novinka proste, že keď ženy chodili na pole na Slovensku, tak proste aby deti neplakali, tak im robili opiové čaje, nie? Teda akoby makovicové, ne? No a v podstate mali deti na heroíne, hej, akože to nevedeli. Z toho vznikli Štúrovci. Štúrovci boli vlastne prvá generácia. Deti, na heroíne, hej. A pekne to ako, že Janko Francisci bol najväčší feťák, akože on znali. On vážne znali na Panenskej, on mal byt, dnes na Kavere Next Apart, hore bol byt, kde Francisci bývala po porážke povstania, ktoré povstanie neboli, lebo Štúrovskí, alebo teda tí dobrovoľníci slovenskí sa vyhýbali v konfrontácii vojenskej, že oni vlastne, keď im tí špioni povedali, že sa blížia korunné vojska, tak oni vedeli, že Habsburgovci išli po červenej v lese, tak oni na modru odbočili, hej, a vyhli sa im. A Francisci bol potom z toho zúfali a ako je tá, to bola vodná väža vlastne v Bratislave, ak sa ide do Učka, tak vlastne tam bola voľa kedy mešita, lebo tureckí kupci tam mali prekladisko tovaru, lebo to bolo lacnejšie ako vo Viedni. A Francisci obrovské množstvo hašišu kupoval od Turkov na Dunaji. A bol úplne ako po porážke povstania, bol totálne zmorený a vlastne chodil nakupovať hašiš. Ale to vážne, to je ako... A proste oni ho chodili ako prehovárať do toho bytu na Panenskej, že nech neblázni, že nech prestane ako fetovať. A on hovorí, že to ja nemôžem, to povstanie zle dopadlo a tak, lebo on chcel akože konfrontáciu, hej, on bol taký ako... Ale to teraz nehovorím, že Štúrovci sú akože výsledkom, že to bola že junkie generácia, ale v podstate oni ako boli junkie generácia, hej, že oni boli Woodstock pred Woodstockom. Veľmi... Nechcem to už rozvíjať, ale... Nechcem to už ako... Ale ako to je to super, hej, že treba si brať od nich príklad. Ktoré sme sa teda mali dotknúť. Ale už končíme, už je koncert, nie? Začíname. No, ja tak som vám položila skôr tá poslednú otázku. Že v súvislosti s tou situáciou, ktorá momentálne nastala na Slovensku, že sme videli
vraždu dvoch osôb, a teda konkrétne investigatívneho novinára. Akou formou si myslíte, že môžeme bojovať za väčšiu slobodu médií v našej spoločnosti? Podľa mňa iba tak, že budete reflektovať prácu médií, pretože ja píšem 20 rokov, tie fakty sú 20 rokov na stole, ale ľudia vyjdu do ulic, až keď príde nejaká emócia, keby tie fakty nestačili. Teraz vznikol nejaký zmiešaný investigatívny tím, je to fajn, lebo naozaj, keď sa dajú dohromady 20 novinári, tak nerobia veci 20-krát rýchlejšie, ale 20-krát rýchlejšie, ako iným spôsobom sa skladá ten obraz, keď sa šerujú informácie. Ale budeme to robiť úplne zbytočne, keď to nebude nikto reflektovať. Pokiaľ ľudia nie sú schopní ísť na námestie aj s chladnou hlavou, že prečítajú si fakty v novinách a povedia si, že OK, tá ďalšia cesta nevedie, pokiaľ budú chodiť na tie námestie iba naštvaní, tak na tom námestí dlho nevydržia a nikdy sa nič nezmení. A podľa vás teda? Vidíte ešte nejakú inú formu boja ako protesty na námestie? Spoločenský tlak. Ako ťažko povedať, hej, lebo treba ostať akože v rámci a v tom ústavnom rámci liberálnej demokracie a o usporiadaní politických pomerov v krajine by mali rozhodovať voľby. A keď musela byť veľmi vážna situácia, aby akože my máme aj podľa ústavy právo dokonca zvrhnúť tyranskú vládu, je to tam napísané nejaký postaviť sa na odpor. Postaviť sa na odpor, hej, akože máme to zapísané v ústave. Neviem, ktorý článok to 32. je, ale je... 32, že? Ďakujem pekne. Hostiteľom právnikom. Ale akože hlavne si ne... Hlavne akože... Viete, že vražda alebo poprava vás vráti do reálneho sveta. A to, čo urobili Janovi a Martine, je vec, ktorá sa neodohrala na sociálnych sieťach, ale odohrala sa v dome vo Veľkej Mači. A vlastne celú túto spoločnosť, ktorá sa hecuje na sociálnych sieťach a proste diskutujú tam a lajkujú sa, neviem čo, proste ostali úplne obarení, lebo niekoľko rokov, dajme tomu, že 3-4 posledné roky, hlavné udalosti v slovenskom verejnom živote sa vlastne neodohrávali vo verejnom, v skutočnom živote. Že to boli nejaké sprosté flamy a hejty a takéto veci. A dnes nás tá poprava vrátila do analogového sveta a proste strašne dôležité bojovať proti tomu, čo sa stalo a to, čo sa môže stať z toho, nie vo virtuálnom svete, ale v analogovom svete. To znamená, že každý ten meter štvorcový, ktorý dokážete obsadiť vlastnými nohami, je absolútne kľúčový, lebo like nemá absolútne žiadnu hodnotu. Ale keď máte 65 tisíc ľudí na námestí, ako to bolo pred dvomi alebo tromi týždňami, len v Bratislave, tak je to úplne iná vec ako 65 tisíc lajkov pre Rytmusov rozchod s Darinkou. Hej. A je to normálne, akože dnes slovenská politika prehráva v konfrontácii s verejnosťou preto, lebo ľudia sa vrátili do analogového života. A zatiaľ, čo oni žijú v otrhnutom živote tých virtuálnych reálií, ktoré vyskladali, vymodelovali, to sú tie prefabrikované odpovede, prefabrikované tlačové konferencie, spin-doktori, mediálni poradcovia, kouči, naučené proste odpovede, naučené spíňania ruchy, jak ten Danko nešťastný, ten stále neviete, že či no, problémy tráviace alebo sa modlí, viete, tak to je. A zrazu, akože oni sú porazení skutočnosťou. A to je brutálna vec, lebo slovenská politika, vzhľadom na to, že tá mladá spoločnosť preskočila jednu fázu a žije vlastne v umelo vymodelovanom svete komunikácie, poradcov, komunikátorov, lobosky, hej. A oni dnes nevedia akože sa konfrontovať s realitou ľudí, ktorí výjdu
normálne, že so svojimi akože bolestiami v krížoch a inzulínovými injekciami a bolestiami hlavy a krčnej chrbtice a vyjdú na tie námestia. A oni sú z toho úplne odrovnaní, nie preto, že tých ľudí je toľko, ale preto, že to je skutočný svet a oni už nežijú v skutočnom svete a to ich úplne odpalilo. To ich odpalilo úplne najviac, lebo to je to, že vás telesný zločin vráti do reality, je najhoršia možná vec, ktorá sa môže stať politikom. A my sme sa dnes vrátili znovu do telesnosti, lebo celá krajina je konfrontovaná s reálnou stratou proste telesnej schránky dvoch ľudí. A na toto nemáte žiadneho poradcu, ani mediálneho, ani kouča, ani proste spin doktora, ktorý by vám poradil, že čo s tým robiť. Lebo Slovensko je v zásade dosť dematerializovaná spoločnosť a dnes sa stala znovu akoby, že tou spoločnosťou z mesa a z krvi, o ktorú prišiel Jano Kuciak a Martina Kušnírova a proste treba obsadiť na novo realitu, treba akože naplniť, lebo oni si mysleli, že my už v tej realite nežijeme. A preto sme ich zatiaľ porazili, preto musel Fico ustúpiť, preto musel Kaliňák vycúvať. Samozrejme, že oni v pozadí, akože, že myslia si, že niečo, hej, ale tam sú iné procesy, že Pellegrini bude teraz akoby všetci emancipovať, to je na iný diskusiu, to je jedno, hej, ale akože my sme ich porazili v tom priestore, ktorý oni opustili, lebo si mysleli, že my o neho nemáme záujem. A to je ten verejný priestor, cez ktorý napríklad oni dnes nemôžu sa prejsť. A to je brutálna vec pre politika nejaké krajiny, že Robert Fico dnes v isté dni a v isté časy nemôže ísť napríklad cez námestie SNP, nemôže ísť popred vedeckú knižnicu v Košiciach, nemôže. Asi nikdy. No a to je akože kašľať, ale vieš čo myslím, hej, že sú to normálne, že zakázané zóny pre nich. A to je niečo, s čím oni nepočítali nikdy. A to je proste to, že na zločin sa odpovedá akože vlastnou prítomnosťou fyzickou. A to je úplne najzrozumiteľnejšia odpoveď. A s tými médiami neviem, ako to súvisí, ale podľa mňa je to to, že ľudia, ktorí dnes píšu ako ľudia z toho investigatívneho tímu, vedia, že za nimi sú proste desiatky tisíc ľudí na námestia. A to je úplne iný pocit, ako keď viete, že za vami nie je nikto. Som to upresnil, nejde o to, že za nami je naša práca, naše redakcie. Ide o to, že má to zmysel v okamihu, keď ľudia naozaj reflektujú to, čo napíšem, alebo že som bol nesmierne frustrovaný z toho, že investigatívnu žurnalistiku som robil asi 10 rokov, teraz ma to nejak znova dočasne reaktivovali, ale nikdy nič z toho, čo som napísal, nemalo nejaký následok, lebo tu ako keby fungovali naozaj, teda mimo nejakých negatívnych dôsledkov pre mňa, tu ako keby fungovali naozaj iba tie emócie. Výborným príkladom sú mečiarové amnestie, veď my sme o únose Michala Kovača mladšieho a o vražde Roberta Remiaša napísali koľko, stovky článkov, tisíce, neviem. Tie fakty boli, že x násobne recyklované, opakované, tak to ležia na stole, všetci ich motoricky poznajú. A tie mečiarové amnestie nebolo možné zrušiť, kým nevznikol jeden film, Únos, ktorý zrazu zafungoval medzi ľuďmi, že vyvolal nejakú emóciu, a zrazu takto boli zrušené mečiarové amnestie, bez najmenších problémov. Jano Kuciak písal úplne, že šialené veci vynášal na povrch a nedialo sa nič. Ešte zvlášť na tých aktualitách, ako málo kto to vôbec reflektoval, až kým ho nezavraždili, potom zrazu vyšli 10 tisíce ľudí do ulic. A toto podľa mňa nie je normálny stav, že my dokážeme ako spoločnosť fungovať len v stave nejakých emócií. Lebo Michal povedal jednu veľmi dôležitú vec, že ak chceme zostať v rámcoch liberálnej demokracie, tak v konečnom dôsledku rozhodujú voľby. Nie je normálny stav, aby sme každý piatok vyšli na ulicu a z tej ulice nadiktovali
parlamentu a exekutíve, že koho majú odvolať, koho majú vymenovať a čo majú robiť. To je volovina, na to tá ulica nemá mandát. Buď uznáva legitimitu parlamentu, tým pádom aj legitimitu vlády, ktorej ten parlament vyslovil dôveru a potom nemôže zasahovať do jej výkonu, alebo tú legitimitu neuznáva a potom má žiadať voľby. A v tých voľbách sa teda ukáže, že či tie pochybnosti boli oprávnené alebo nie. Teda a eventuálne potom možno by z tej ulice aj malo ísť nejaké hnutie, ktoré sa bude uchádzať o to, aby presadilo tú svoju predstavu. To je demokratický proces. Ja teraz nejdem hodnotiť, že prečo práve organizátori týchto protestov nechcú, lebo to nie je nárokovateľné voči nim. Ako ak oni nechcú, tak nechcú, bodka. Ale aj keby na to existovala reálna spoločenská objednávka, tak jednoducho to nové hnutie vznikne a bude úspešné vo voľbách. A ak tá spoločenská objednávka neexistuje, tak potom sme asi stratená krajina. Ale si tak akože prešmykneme zase, vieš. Alebo v to budeme dúfať, no v tých našich morách. S hlavou dovnútra, zadkom smerom voľnú. Dobre, ja mám ešte na vás ďalšiu otázku. Keďže vieme, že sa pohybujeme už v novinárskom priestore veľmi dlho, akéto obmedzenie slobody médií ste vypustili na vlastný kožu? To je otázka osobnej integrity zatiaľ v tejto krajine. V podstate vás nevedia obmedziť, pokiaľ to nepripustíte. Možno v tej verejnoprávnej televízii, čo sa teraz deje, nie je úplne košer, ale aj tam teraz vidíme, že vzniká nejaký odpor. A keď to tam tí ľudia, ktorí to teraz kaučujú prepepriamo, tak sa nikto na tú verejnoprávnu televíziu nebude pozerať, ako budeme platiť nejaké koncesionárske poplatky, ktoré radšej by som si za to kúpil kávu v tom prípade. Ale v zásade, to sa ukázalo veľmi pekne už aj Mečiarovej vlády, keď v podstate ako keby v hľade HZDS Rezešovci úplne maniakálne skupovali médiá, ktoré mali nejaké renomé, mali nejakého čitateľa a potom, čo ich kúpili vlastne od toho čitateľa, úplne prišli, stratili akýkoľvek vplyv. Čiže pokiaľ, krásne to vidieť teraz aj na akvizíciách Penty, kde trend, ktorý je v majetku Muzeum Media Holding, robí absolútne špičkovú prácu a úplne pravidelne zatína sekeru do Penty. A takisto Muzeum Media Holding je plus jeden deň, ktorý robí tú najodpornejšiu žumpu, aká sa vôbec robiť dá. Zase je to len o osobnej integrite tých, ktorých novinárov v jednotlivých redakciách. Čiže zatiaľ tu systémové ohrozenie slobody slova nie je, môže nastať. Môže sa stať, čo sme videli v Maďarsku, čo vidíme stále, že tam vlastne existujú už len nejaké internetové portály, ktoré majú akúteku slobodu a aj tam teraz vidí definitívne uťať. To sa stať môže, ale v tomto okamihu je to naozaj násvedomí novinárov. Ja som v televízii JOJ, ktorá je motoricky znám, to vlastne na DNT. Ja som politický komentátor a toto je jediná firma, teda píšem pre spravodajský portál Jojky pre noviny SK. Rádom, akože v podstate ja v politike naozaj nemám jediného kamaráta, lebo každého som niekoľkokrát urazil a naštval. Je to jediná firma, kde som kedy písal, že nikto sa ma neopýta, čo budem komentovať. Po tom, čo napíšem komentár, keď chcem, aby mi ho niekto pozrel na preklepy, tak musím znásilniť niekoho z kolegov, lebo sa im nechce a pred uverejnením to naozaj nikto nečítá a nevidí. Čiže to je absolútne, že to je najvyššia novinárska sloboda, aké je to, že píš si čo chceš. Sú iné firmy, kde sú majitelia neutrálni, ďaleko, nezaujíma ich to a napriek tomu tí ľudia sú tam často s prepáčením predposratý a už dopredu rozmýšľajú, že komu by čím mohli uľahodiť, alebo koho by čím. Čiže toto je osobná integrita novinárov do veľkej miery v tomto okamihu. Ďakujem vám.
Zajtra, myslím, že máme ešte 50 otázky. Alebo tak, akže poprosím, možno, ak niekto otázky, máme, tak no, skrátke, no. Tak nie teda. Tak v tom prípade veľmi pekne ďakujem za všetky vaše odpovede, aj vám ostatným, že ste prišli a že ste venovali svoju pozornosť tomu dokumentu a rovnako tejto diskusii. Ďakujem. Poďakovať našim hostom, že dnes prijali pozvanie a prišli sa na túto diskusiu, ale aj Veronike, pretože to odmoderovala. Ďakujem.